Spev ľudových pesničiek, tanec či sprievod krojovaných mládencov sa niesol Kopčanmi v posledný deň fašiangového obdobia. Po 7 rokoch sa v obci obnovilo slávenie fašiangov a tak mohli miestni opäť prežívať zvyky, ktoré sa v tomto čase dodržiavajú. Mládenci spoločne so živou kapelou začali tradičné obchádzanie domov na obecnom úrade, odkiaľ sa presunuli do základnej a materskej školy vytancovať pani učiteľky. Táto akcia bola spáchaná tak strašne narýchlo vďaka sociálnej sieti a vďaka ľuďom, mladým ľuďom, ktorí sú ochotní stále udržiavať kopčanské tradície. Od roku 2011 tu fašiank nebol a keďže sa zapájam do rôznych organizácií v obci, pomáham im s rôznymi akciami, tak som sa rozhodla spolu s pánom Ladislavom Korčákom, so starostom obce Dušanom Dubeckým, že konečne spravíme po dlhej dobe fašiank. Fašiangový sprievod sa zastal pred každým domom a ak to bolo možné, mládenci si zatancovali so ženami, za čo boli odmenení formou peňazí či piatiky. Aj týmto spôsobom dávali ľudia najavo spätosť s folklórom, zábavou a zachovávaním miestnych tradícií. Je plno ľudí, ktorí tie tradície cítia a vlastne v nedeľu tancovala celá jedna ulic, takmer polovica Kopčian sa na tom bavila, vznikla taká spontánna ľudová veselica na jednej ulici. Drvivá väčšina sú ľudia nadšení alebo spokojní, ale nájdú sa aj takí, ktorým to možno troška vadí, lebo treba si uvedomiť, že u nás v Kopčanoch sa chodí okolo 7:30 ráno, sobotu, nedeľu a niektorí sú po plesoch, takže ich možno budíme, ale hovorím, drvivá väčšina sú ľudia veľmi spokojní. Fašiangy sa pre Kopčany tento rok skončili, no organizátori veria, že tradícia týchto zvykov sa udrží ešte dlhé roky.